self-inquiry guidance. Vedenie na seba spýtovanie. Beloved, Milovaný, when the mind becomes noisy, keď mysel začne byť know hlučná, this is because tak vedzte, že je to preto, personally lebo identified. ste sa osobne stotožnili. For the seeker of truth, Pre toho, kto hľadá pravdu, this is the time je to to čas, inquire into the true kedy nature, musí spýtovať svoju skutočnú podstatu, aj and mysle, the true self. aj skutočného ja. Watch when the personal I sense Pozorujte, comes up. kedy sa objaví pocit If this osobného is ja. not detected, Ak toto nedetekujete, it will quickly become rýchlo sa to another stane step ďalším into krokom personhood. do osoby, the beginning začiatkom of the ego state. egoického stavu. Mind cannot attack the Mysel true nemôže self, zaútočiť na which is skutočné the ja, pure impersonal awareness ktoré je far čistým, beyond neosobným mind's vedomím, reach. ktoré ďaleko presahuje dosah mysle. Mind comes for the person Mysel you believe prichádza you pre are, osobu, ktorou veríte, že and ste. it will come with the most A bude vicious prichádzať s tými najzákernejšími demoralizing a attacks, demoralizujúcimi each útokmi. one tailor-made Každý je in šitý its na mieru manifestation pre for the particular person manifestáciu you konkrétnej take yourself osoby, to be. za ktorú sa považujete. Notice Všimnite si, that as soon as this že ako náhle sa happens, nastane táto you identifikácia, enter a distracted, stotožnenie, tak vstúpite uncentered state, do stavu, ktorý je are no rozptýlený, longer present, neustálený a už viac empty, nie ste prítomní, or happy. prázdny ani šťastný. However, Ale it is very important je veľmi that dôležité, each time the mind aby za storm každým, comes, keď príde búrka you mysle, quickly become aby ste aware si rýchlo that uvedomili, you are apart from že vy this ste drama oddelení and od tejto watching drámy its play. a pozorujete tú hru. You will naturally become aware Prirodzene si you are začnete outside uvedomovať, že vy and ste beyond mimo all toho this mind stuff, a presahujete všetko toto v observing mysli. with increasing Pozorujete detachment. s čoraz väčším odstupom. Now, Teraz, at this point, you will v tomto okamihu, budete samozrejme choose to not go along sa with the rozhodovať, personal že nebudete mind. pokračovať s osobným tokom mysle. Again, Znova, to recap, aby som to zopakoval. the person Osoba is the shape je tvar, which, when identified, ktorý, keď sa s ním causes stotožníte, blindness of spôsobuje our pure zaslepenie nature, the a nevidíme svoju supreme skutočnú awareness being. podstatu, najvyššie bytie, vedomie. Don't identify Preto sa with nestotožňujte any shape. so žiadnym tvarom. Remain Zostaňte as the shapeless ako bez tvári, personal weakness. neosobný svedok. That's it. To je všetko. This is most important Toto je because it is najdôležitejšie, at the heart pretože je to v of your samotnom ultimate srdci victory over the vášho ego najvyššieho mind. víťazstva nad hrou ega a mysle. Notice Všimnite si, that the act of witnessing is že ten itself akt pozorovania je samotný bez impersonal tvaru, neosobný and without identity. a nie je tam identita. See how natural, silent, Všimnite si, aké prírodzené, tiché your real self is. a bezúsilné je vaše skutočné ja. Once clearly recognized, Ako náhle toto the mind pressure jasne will rozpoznáte, begin falling away. tlak mysle začne odpadať. Verify and Overte confirm si to this a potvrďte immediately si to okamžite, whenever this play kedykoľvek sa arises objaví inside. táto hra vo vás. I repeat, Zopakujem to. you must not identify Nemôžete with sa mind stotožňovať s tokom mysle. Be one Buďte with this jedno detached, s týmto personal seeing. odpútaným, neosobným videním. Make a habit Urobte si z to toho stay with zvyk. it until Zostávajte it s becomes tým, až kým sa to nestane bez úsilia. now Teraz, through your direct experience. cez vaše priame You can prežívanie, confirm if si there môžete is potvrdiť, any
či je nejaká identita v priestore tohto neutrálneho, nepodmieneného videnia. Pozorovanie bez identity nás prináša do stavu bez pozorovania, čistého, tichého vedomia, do vášho prírodzeného stavu. Prírodzený stav je bez podmienok, nepodmienený a spokojný sám o sebe. Nie je tu pozorovanie niečoho iného, pretože tu nie som ani ja, ani nikto iný. Skutočné bytie je bezúsilné, bezčasové a blážene si uvedomujúce samého seba. Make this your freedom practice. Urobte si z toho prax pre vašu slobodu. Om. Om.